Vítame vás pri aprílových školských správach. Aj tento mesiac bol plný zaujímavých aktivít, súťaží a úspechov aj medzinárodných. Poďme sa na ne spolu pozrieť. 1. apríla sme sa zapojili do akcie Upracme Slovensko. Naši žiaci pomohli vyčistiť okolie rieky Nitry a mestský park. Na workshopoch o participatívnom rozpočte žiaci navrhli zaujímavé projekty a učili sa, ako pracovať s financiami a rozhodovať v komunite. Počas apríla prebiehali praktické maturitné skúšky. V školskom salóne Visage for You budúci kaderníci vizažisti predviedli svoju kreativitu pri tvorbe účesov a líčenia. Kozmetičky vizažistky v Dome služieb Kalina ukázali precíznu prácu a profesionálny prístup. Svoje vedomosti a pripravenosť potvrdili aj obchodní pracovníci a študenti nadstavbového štúdia. Svoje schopnosti si žiaci preverili na branno-športovej olympiáde. V A-klube sa uskutočnili odborné kurzy pod vedením Ľuboša Ráca. Baristický kurz priniesol žiakom nové zručnosti a inšpiráciu. Neskôr sa v priestoroch A-klubu niesla vôňa kávy. Žiaci sa učili pripravovať espresso aj základy latte art. Pri káve ešte chvíľu zostaneme. Žiaci sa pozreli aj do pražiarne, kde spoznali celý proces jej výroby. Počas Dňa narcisov naši žiaci opäť ukázali veľké srdce a zapojili sa do zbierky na podporu onkologických pacientov. V projekte Fast Heroes sa naučili rozpoznať príznaky ciernej mozgovej príhody a správne reagovať. No a teraz jedna z top udalostí mesiaca, Viral Junior Challenge 2026. Na rezorte Meridiana súťažili mladí výčapníci z celého Slovenska. Našu školu reprezentovalo viacero šikovných žiakov. Gregor svojím výkonom vybojoval krásne 3. miesto a zároveň získal titul najlepšieho výčapníka Trenčianskeho kraja. Srdečne gratulujeme. Začal sa aj projekt modernizácie školy a viac nám k tomu povie pani Oravcová. V objekte bývalej aranžovne už prebiehajú stavebné práce cirka 1 mesiac. Jedná sa o rekonštrukciu, ktorou získame pracovisko praktického vyučovania pre gastroodbory. V pavilóne A začne rekonštrukcia na budúci týždeň. Bude sa jednať o komplexnú rekonštrukciu, vrátane cukrárenskej výrobne, všetkých tried, chodieb, sociálnych zariadení a šatní. Ďakujeme. Rado sa stalo. A teraz sa presunieme do zahraničia. Sebastian, ty si sa zúčastnil medzinárodného stretnutia EPAS v Slovinsku. Ako by si ho zhodnotil? Bola to skvelá skúsenosť, stretli sme sa so študentmi z rôznych krajín, diskutovali o Európe a získali množstvo nových pohľadov. Naši študenti svoje zážitky následne odprezentovali aj spolužiakom, čím ich motivovali zapojiť sa do podobných projektov. Skúsenosti zo zahraničia zbierali aj naše pani učiteľky. V Belgicku absolvovali odborný kurz zameraný na leadership a efektívne riadenie tímu. A náš učiteľ sa zúčastnil stretnutia európskych učiteľov v Bruseli, odtiaľ si priniesol množstvo nových poznatkov a inšpirácií. Deň Zeme sme si pripomenuli viacerými aktivitami od land artu v prírode až po pomoc ľuďom v núdzi. V A-klube pripravili krásne podujatie, kde sa spojila gastronómia s ekologickým myslením a udržateľnosťou. Mimoriadne úspechy sme zaznamenali aj na medzinárodných súťažiach. V Slovinsku v barmanskej súťaži JNP Cup získala Hanka prvé miesto v kategórii Anticipation. My drink is an interpretation of this feeling. Its name is Tomorrow Sparkle. Žiačky Saška a Karin na súťaži Gastropodebrady 2026 získali 3. miesto v zlatom pásme. Naša študentka Alexandra sa stala ambasádorkou programu Erasmus+. Alexandra, čo to pre teba znamená? Znamená to pre mňa možnosť získať nové zručnosti, nové kamarátstva a taktiež aj inšpirovať mladých ľudí k tomu, aby sa zapojili do iniciatívy Erasmus+ a ďalej sa rozvíjali. Apríl vyvrcholil Gastrodňami 2026. Žiaci pripravili vlastné gastronomické prevádzky a ukázali, že sú pripravení na prax. A na záver súťaže chlapci nás reprezentovali v krajskom kole majstrovstiev v badmintone a Sabrina sa zúčastnila kaderínskej súťaže Beauty and Health Expo.
Vidíme sa pri ďalších školských správach. Lúči sa s vami Vanda a Sebastian.